Za mojich mladých čias sme si pod pojmom veľtrh mohli predstaviť akurát tak Brno s jeho strojárskym veľtrhom. V roku 1974 bolo v Nitre vybudované poľnohospodárske výstavisko. Dostalo pomenovanie Agrokomplex a pod rovnakým názvom sa každoročne začali organizovať poľnohospodárske výstavy. Areál sa využíval čoraz častejšie a nevystavovali v ňom už len poľnohospodári. Jeden takýto nepoľnohospodársky veľtrh nám približuje aj dokument z roku 1995. Medzi návštevníkmi veľtrhu môžeme zaregistrovať zamestnancov a žiakov Stredného odborného učilišťa drevárskeho zo Žarnovice. V prvých oktobrových dňoch roku 1995 bolo nitrianske výstavisko Agrokomplex miestom medzinárodného stavebno-drevárskeho veľtrhu Lignum Expo Konox. Zábery z veľtrhu si môžeme ešte aj dnes pozrieť vďaka filmovému záznamu z exkurzie, ktorú vtedy absolvovali žiaci a zamestnanci nášho drevárskeho učilišťa. Žarnovica však na veľtrhu nemala zastúpenie len medzi návštevníkmi. Jedným z vystavovateľov bola akciová spoločnosť Pregléka a jej vystavovanému sortimentu dominovali podlahové panely Prepex. O rok neskôr Pregléka získala za ne ocenenie Grand Prix Slovakia Gold.
V roku 2016 sa v Nitre už uskutočnilo a ešte uskutoční viac ako 40 výstav a veľtrhov. Agrokomplex sa konal po 43. krát. Dodnes sa organizuje aj veľtrh Lignum Expo. Tentohto ročný bol jubilejný, 20. La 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 la